Milí diváci, vítajte pri sledovaní relácie S tmy do svetla. V tejto relácii, ako je to už zvykom, si budete môcť vypočuť znova jeden veľmi silný a pravdivý príbeh Paťky, ktorá tu bola so mnou aj minule. Takže pokračujeme v druhom dieli tejto relácie. Dnes sa budeme rozprávať o tvojom živote. Naposledy si povedala, že si stretla priateľa. Keď si sa vrátila vlastne z tej polepšovne, stretla si priateľa a vtedy si myslela, že tvoj život naberá super smer a že bude to niečo úžasné, že to bude ako taká zaľúbená rozprávka. Ale čoskoro si zistila, že vlastne nie je to až také dobré a začali tam byť vlastne nejaké problémy, alebo teda také veci, čo si všimla a ťahlo sa to do veľmi silnej temnoty. Vieš povedať možno nejaký taký úvod k tomu vzťahu, veď zo začiatku to asi nebolo tak hneď jasné. Tak vlastne stretla som svojho priateľa, s ktorým sme boli veľmi dlho, boli sme zasnúbení. A zo začiatku som mala veľký problém s dôverovaním ľuďom, po tom všetkom, čo som zažila. Ale keď sme si vlastne prešli touto prekážkou, som myslela, že bude jediná. Tak vlastne to vykvitlo celkom pekný vzťah, kde hneď sme sa osamostatnili v 18. On si ešte dokončoval školu, ja som už začala zarábať, išli sme do vlastného podnájmu. A začali sme nejakým spôsobom fungovať. Časom sme si kúpili byt dvojizbový a žili sme ako normálna rodina. On chodil do práce a ja som viac menej robila domáce práce doma. Jasné. Dobre, takže toto bolo také všetko normálne. A čo začalo byť na tom nie je normálne? Ono to súviselo s tým, že ja som veľmi bola šťastná v tom období a mala som takú radosť a nadšenie pre všetko. A veľkú lásku k ľuďom som zrazu pocitovala. Ešte väčšiu ako dovtedy, a to som jej mala dosť. A tým pádom som ešte viac hľadala Boha. Túžila som stále spoznať pravdu, spoznať jeho, vrátiť sa do tých období, keď sme boli sami v tej mojej izbe, lebo mi to veľmi chýbalo. A začala som si teda čítať všelijaké knihy o anieloch, začala som mávať rôzne sny, tak som si všetky chcela pamätať, vyhľadávala som si to v snári. Spánkové paralýzy som mala, tak som sa chcela aj do tejto sféry priblížiť. Snažila som sa nejak automaticky kresliť, písať mu básne, žiadať o nejakého učiteľa v tejto sfére. OK. Takže takto si vlastne, to bol taký tvoj ako keby súkromný život a popri tom si bola ešte v tomto vzťahu. Tento tvoj priateľ mal niečo také podobné? Nejaké také podobné túžby? On najprv nechcel ani počuť slovo Boh alebo meno Ježiš. Ale stal sa taký zvrat, že prišlo vlastne ku nám jeho teta na návštevu, ktorá rovno ostala u nás aj bývať. Vlastne až dokonca, dokým sme sa neodsťahovali. A ona vlastne vedela vraj liečiť. Takže si to hneď začala na mne trénovať ten večer. A v ten večer sa stalo niečo zaujímavé, že vlastne priateľ ma chytil za krk, mal úplne horúce dlane a začal plakať a jeho teta, ja si nevedela vôbec, čo sa deje, či máte zaškrtiť alebo tak, ale jeho teta sa vlastne spýtala, že mení koho koná, čo som časom pochopila ako liečenie a povedal, že mení Ježiša Krista. OK. Ako si bežný človek vie predstaviť niečo ako to, čo nazývaš liečenie? Čo s tebou robila tá teta alebo aj ten priateľ? No tak samozrejme, že mi tvrdili, že mám všelijaké bloky a skazy z minulosti a rodinné kliatby a že všetko mi to vlastne dávajú preč zo mňa. Alebo že ma bolela hlava, hoci čo ma bolelo, dokázali to odstrániť. Mávala som často migrény a naozaj v priebehu pár sekúnd ma prestala boleť hlava. Časom vlastne ku nám začali chodiť ľudia, lebo tento priateľ tým, že toto sa mu spustilo v priebehu, naozaj to bolo veľmi rýchlo, že v priebehu týždňa začal vidieť vraj tretím okom všelijakých duchov, entity, videl vraj démonov, všelijaké kliatby, ktoré majú na sebe ľudia. Stačilo, aby sa im pozrelo do očí a rozpoznal, aké majú problémy, čo sa im stalo v minulosti, vedel vlastne všetko povedať o vás, ako taká najlepšia veštica. Nebolo asi schopnosti, ktoré by v tom období nemal. A to na ňo prišlo ako keby tak čisto z neba. Hej, to je taká len fráza, že v podstate takto na ňo prišlo od toho stretnutia s tetou. Áno, on mi to tak vlastne hovoril, že z čisté jasna prišlo to, že mňa začal liečiť a v tom
sa začal veľmi modliť v priebehu toho týždňa a všetko mu bolo dané, o čo si požiadal. Nevedela som teda, že ku komu sa modlí, predpokladala som, že k Bohu ako ja. Jasné. A pre teba to asi bolo také, že hľadala si vlastne Boha, hľadala si toho učiteľa, ako si to povedala, tak videla si v tom priateľovi asi, že wow, on je nejaký duchovný, tak ťa to priťahovalo, alebo ako si to brala? Boli to také dva rozdielne pocity, tým, že vlastne som sa veľmi tešila z tej jeho tety, lebo ona rozumela aj čítaniu z kávy, vykladala karty, všade chodila s kývadlom, rozumela každej energii, hovorila mi veľa o sfarbenia čakier a takýchto vecí, aurách. A to vlastne bolo to, čo ma zaujímalo, lebo ten môj priateľ mal nejaké schopnosti, ktoré ja som nemala a prišlo mi to veľmi také nefér, že tak ja som, Bože, v teba vždycky verila a ty mu za týždeň takto neveriac mu dáš všetko, že prečo? Takže si to videla, že to bolo od Ježiša, akože také dary, že v dobrom. Áno, bola som o tom samozrejme presvedčená. Tešilo ma, že možno si s ním vybudujem takto bližší kontakt, že, ale cítila som sa tak menej cenná, že on je pre neho vlastne ten dôležitý a zase ja som není dôležitá. Ako sa zmenil ten tvoj priateľ od tohto stretnutia s duchovnom? Začal byť oveľa viacej láskavý, ako bol predtým. Mal predtým veľmi veľa zlých vlastností. Veľa čítal o fašizme, uznával Hitlera, bol veľmi agresívny, veľmi rasistický, proti politikom, všetko negoval. Naozaj to bola ťažká povaha a vlastne ako keby celkovo tak jeho povaha zjemnela. Začal sa chcel modliť Bohu. Trošku rozdielným spôsobom ako ja, ale hovoril mi, že tak je to správnejšie, ako to robím ja. Že vlastne iba tak sa s ním porozprávať. A vlastne povedal, že stačí, aby sme boli dobrí ľudia, že môžeme všetko aj hrešiť, aj robiť hriechy, ale jednoducho, že stačí, že milujeme Boha. A ja som samozrejme verila, že toto je tá správna cesta, lebo som videla, že lieči ľudí, pomáha ľuďom a vlastne už to nebol ani náš byt, lebo tam chodili každý deň ku nám rôzni ľudia, bolo ich mnoho, ktorí chceli jeho pomoc. OK, takže on sa stal akože v podstate nejakým známym, že chodili za ním ľudia, ktorí hľadali pomoc a on im nejak akože cez tie duchovné, dajme tomu, dary pomáhal. Áno. Či už nájsť nejaký problém v minulosti, že čo mal o nejakých rodinných vzťahov, lebo tam do toho videl, alebo či na fyzickom tele, že s tým ľuďom naozaj uľavilo, alebo pomohol zistiť, že akú majú chorobu, že to vedel aspoň identifikovať. Dobre, tak toto si asi tak videla v podstate, že vo veľmi dobrom svetle, že to bolo ako keby super v tvojich očiach vtedy. Nastal nejaký zlom, kedy si to začala vidieť, že nie je niečo v poriadku? Ono vlastne to bolo také, že čím aj on mal viacej schopnosti a ja som mala viacej schopnosti. Neboli zase, sa zopakujem, také zaujímavé, ale začala som, že som niekedy niečo počula pomaly. Začala som aj veľa lucidných snov, astrálneho cestovania. Doslova som cítila, že mi duša vychádza z tela. Myslela som si, že je to správne, keď som vždycky mala strach. Videla som priateľovú dušu, ako si vlastne pobehuje po izbe. Zatiaľ, čo som videla, že on spí, aj moje telo spí. Zlepšilo sa mi kreslenie a vedela som čítať z kávy a nejak som veľmi silnú mala intuíciu, že intuitívne som vedela, čo sa deje. A vedela som veľmi dobre manipulovať zmyslov, ale nerobila som to rado, lebo som sa cítila v tom zle, aj keď mi hovorili, že je to správne. Manipulovať s myšlienkami druhých ľudí? Áno. A ako si to môžeme predstaviť? Proste som niečo chcela dosiahnuť a iba som sa zamerala na toho človeka, aby to tak chcel a proste sa to stalo. Už to bolo čokoľvek. Jasné, že si používala nejakú takú silu na to. Áno. OK. Toto vaše duchovné, dajme tomu poznanie, nejako potom rástlo, že sa to nejako zväčšovalo? Áno, tento vlastne môj priateľ, on jedného dňa, bolo to veľmi krátko, potom čo nadobudol tie schopnosti, odpadol doslova na gauči a zrazu úplne iným hlasom, ale nie takým, ako je to niekde na YouTube, tým hrubým a desivým, ale proste iba inou tóninou, že som vedela, že to nie je on, prehovoril na mňa. A vlastne to bol nejaký iný duch v jeho tele, ktorý so mnou komunikoval. Ja som si vlastne celú dobu zo začiatku myslela, že to je veľmi správne a veľmi dobré, lebo
sa mi začali predstavovať ako anjeli, Panna Mária, archanieli, cherubíni, serafíni a kade kto, dokonca Ježiš aj Boh. Takže prakticky si to môžem takto predstaviť, že vlastne toho priateľa vyplo, nejako odpadol, ale ako keby nebol tam, ale cez neho niekto hovoril. A hovorili cez neho tieto bytosti. Nejak sa ti predstavovali? Áno. Všetci sa mi vlastne predstavovali pod menami, doteraz neviem, že ktoré mená boli pravdivé, ktoré boli falošné, lebo tým, že ja som vlastne hľadala lásku, oni použili moju najväčšiu slabinu, tým, že som túžila po nejakej pozornosti, po nejakej láske a potom byť pre niekoho výnimočná a vlastne oni sa im predstavili ako sám Boh prišiel do mojej izby a bola som ja pre neho jedinečná. So mnou sa rozprával, pohľadil ma po hlave, utišil ma, keď som cítila bolesť, vravel mi, že bol so mnou. Hovoril mi také veci o mojej minulosti, kde všade so mnou bol, že som nepochybovala o ňom, že je dobrý a že mi chce správne. OK. Takže takto si sa v podstate učila s ním mať vzťah, že cez toho priateľa si myslela, že cez neho hovorí Boh a s tebou má vzťah. Áno, ja som určité obdobie ani nevedela, s kým chcem viacej tráviť čas, že či vlastne s tým mojim priateľom, alebo s tými bytostiami cez môjho priateľa. A keď sa vlastne ten priateľ ako keby dostal k sebe, ty si mu to povedala, že čo sa dialo, alebo on to o tom vedel, či vôbec o tom nevedel? On o tom nevedel, lebo hovoril mi, že nejaký čas vlastne trávil v nebi, tedy keď cez neho akože prechádzali tie bytosti, ktorí boli archanieli a takto, to je pozitívne, kvázi. A potom, keď vlastne aj zlo cez neho prichádzalo všelijakí upíry, démoni a samotný Satan, keď sa so mnou rozprával, tak vtedy on vlastne bol v pekle. Takže on nič z týchto našich rozhovorov si nepamätal a časom mi to už aj neprišlo dôležité mu hovoriť, o čom som sa rozprával, lebo on mal s nimi svoje debaty. Takže vedela si, že aj on sa s nimi rozpráva, aj ty sa s nimi rozprávaš a obidvom vám to prišlo akože normálne, že ste ako keby, cítili ste sa, že ste špeciálni asi, alebo ako? Áno, samozrejme, zo začiatku to bolo také, že som rozmýšľala, že pôjdem teraz do práce a že nemôžem ani niekomu povedať, ako sa mám, že boli tam také prvé mesiace, že či náhodou nie som psychicky chorá, či je to realita a takto. Ale keď už človek potom s tým žije, že každý deň sa toľkokrát rozpráva a uisťujú ho, že je v poriadku a aj ostatní ľudia to vidia a zdieľajú tieto názory, tak časom sa to pre teba stane tak automaticky, ako keď si ráno čistí zuby. Zvláštne, OK. Hovorí, že aj ostatní ľudia to videli, takže v podstate toho priateľa ako keby niekedy vyplo a boli ste tam viacerí pri tom, alebo ako? Áno, vždycky, keď sa vlastne buď niečo chceli odozdať mne nejaký odkaz, alebo prišla nejaká skupinka a vycítili, že mohli by s nejakými ľuďmi nejakým spôsobom manipulovať, alebo sme sa začali modliť určitú modlitbu, väčšinou to bolo Zdravá z Mária, tak vtedy jeho do 3 sekúnd vlastne vyplo. Pri tejto modlitbe naozaj stačilo niekedy povedať iba 2 slova a bol odpadnutý, na čo sa častokrát hneval, keďže ja som chcela čo najviac toho vedieť, tak som si ho takto vypínala na počkanie. Jasné. Dobre, čo sa týka tvojho, je to také nepríjemné, ale vzťahu s tým Bohom alebo s tými bytostiami, potom asi len s tým Bohom si mala taký najbližší vzťah, akože v úvodzovkách. Aký to bol vzťah, alebo ako by si to nejak priblížila, že čo si sa s ním rozprávala, alebo čo ti on hovoril, chcel od teba niečo, dával ti nejaké úlohy, alebo... Ten vzťah bol vlastne založený na tom, že on mi dával to, čo mi chýbalo. On presne vedel, čo potrebujem a to mi dával tú lásku, tú pozornosť. Na oplatku ale mi skresloval nejaké určité moje názory, ktoré som mala. Ono to v konečnom dôsledku ani nevyzerá, že chcel mi niečo zlé alebo naviesť ma na nejakú zlú cestu, lebo všetko toho vyzerá pekne, ale tak pomaly so mnou manipuloval tiež. Stalo sa raz, že prišiel za mnou jeden z archanielov a povedal mi, že má pre mňa dar. Niečo som spravila, z čoho bol rád a povedal mi, že si môžem vybrať čokoľvek len chcem a ponúkol mi vlastne peniaze, dom, vtedy v tom čase sme to mali veľmi zle s tým priateľom, tak mi ponúkol aj jeho srdce a už som videla vlastne, čo všetko on dokáže, čo dokáže aj Satan, tak som nepochybovala o tom, že Boh by mi takisto dokázal teda dať hoci čo by som si spomenula. Tak som povedala, že je to taká otázka, na ktorú potrebujem čas. Tak povedal, že príde o 6:00 večer. Tak som celý deň vlastne na tom rozmýšľala, lebo chcel vedieť odpoveď nejakú.
Tak som bola celá nadšená, že som si zvolila konečne takú správnu odpoveď a že sa bude tešiť so mnou, že ako som sa rozhodla. Tak som hovorila o tom, že nemôžem si pýtať ani peniaze, ani dom, ani lepšiu prácu, lebo to sú všetky veci, čo ja si môžem vybudovať. Vďaka tomu, že ma stvoril zdravú a takú, aká som. A lásku si tiež nemôžem vynútiť. Tak som mu povedala, že našťastie som sa rozprával s Archanielom a povedala som mu, že žiadam iba to, aby som vždycky išla po tej ceste, ktorú Boh odo mňa žiada. A že proste, aby som nezišla. Aby ma stále držala na tej jeho ceste a strážil moje kroky nejakým spôsobom. Aká bola reakcia? Čakala som, že bude nejaký aplauz, ale na moje sklamanie vtedy bolo jeden z prvých krátov, čo som videla, že tak aniel sa dokáže aj hnevať. Zaujímavé. To ti neprišlo vtedy čudné, že vlastne ako keby dobrý aniel zrazu sa hnevá, alebo... Nie, skorej som bola už naučená, že ja stále robím niečo zlé, že obviňovať sa, takže ja som to hneď práve do toho modu, že asi mohla som si aj niečo lepšie vybrať. Lebo že keďže kvázi dosť teraz ľudí učia, že všetko, čo spravíš, je správne, tak som si povedala, že ale tak každá cesta je správna, možno som to nejak zle povedala a samozrejme, že obviňovala som seba, namiesto toho, aby som sa pozrela, že asi aniel by po mne kričať nemal. To je zvláštne, nie? Len tak logicky, keď sa na to pozriem, ak by som akože, robím sa, že vôbec nič neviem, tak logicky, keď sa na to pozriem, tak je to zvláštne, nie? Že vlastne je to nejaký, ako predstavuje sa ako aniel, tak mal by byť šťastný, že vlastne ten aniel slúži Bohu, hej. Takže mal by byť šťastný, ak ty povieš ako človek, že chcem plniť Božiu vôľu, mal by to byť akože pre ňoho, že wow, najlepšia odpoveď, ale pritom nechcel toto od teba. Čo si myslíš, že chcel? Určite chcela by som sa dala na nejaký mamon, peniaze alebo slávu, lebo aj to bolo jedna z vecí, ku ktorej som bola nachylná tým, že sa o mňa nikto nezaujímal. Alebo že najviac si budem želať vlastne to partnera vo srdce. A toho asi najviac sklamalo, že som si nevypýtala ľudské srdce, čo je hlúposť. Jasne, chápem. Pomenula si, okrem toho, že vlastne cez toho priateľa chodil ako keby, že Boh, ako keby tie dobré bytosti, tak si spomenula, že chodili aj zlé a že aj sám diabol. Vieš povedať k tomu nejaký praktický príklad, že ako to prebiehalo? Vždycky to bolo nepríjemné, keď prišli aj tie zlé vlastne sily, ale vlastne Satana som vedela rozpoznať tým, že tá atmosféra v izbe už bola hneď iná. Vždycky som sa držala viacej metrov od neho, až časom som si dovolila vlastne taký bližší kontakt, ale dlhé roky som musela byť veľmi ďaleko zdieľaná, lebo ma to naozaj až fyzicky bolelo. Je to naozaj taká skľúčenosť, beznádej v tej izbe, keby odišlo všetko svetlo. Vždycky sa mi roztriesol žalúdok zo strachu, silný pocit strachu a beznádeje. A väčšinou sa snažil nejakým spôsobom prísť v momente, kedy som bola šťastná, kedy som chválila vlastne Boha a bola som rada za všetko, čo mi dal. A on sa snažil nejakým spôsobom zničiť tú moju radosť a to moje zameranie na neho. Vlastne, na Boha, hej? Áno, ja som napríklad napísala taký, cez písmo som sa veľa rozprávala s Bohom a napísala som, že by som chcela byť studnica plná lásky, preto aby som mala veľa lásky vlastne také, ako mi Boh dáva aj pre všetkých ostatných ľudí. A veľa som to tam opísala a on vlastne prišiel a v momente ostala tma v tej izbe a vysmieval sa mi, že chcem byť nejaká studnica lásky, čo je to za nezmysel, že ja nikdy nič nedokážem a že som ešte len na začiatku svojej cesty, že ešte nevie, že aký ťažký život ma čaká, že toto bolo nič. Veľmi sa snažil narušiť mi hlavne to moje zameranie na tú lásku k ľuďom a k Bohu. Čo sa týka tejto temnej stránky, tých návštev duchovných cez priateľa, videla si, alebo zažila si, alebo bola si súčasťou aj nejakých rituálov? Lebo v podstate už zo skúseností hovorím, že v podstate keď ľudia takto spolupracujú, alebo vedome, nevedome, alebo sú nejakým médium pre aj temné sily, tí démoni, alebo tí zlí duchovia od nich vyžadujú aj nejaké rituály. Áno, ja som to zo začiatku nebrala ako rituály, ale bolo proste také obdobie, že nám ten môj priateľ povedal, že musíme urobiť napríklad, že si lahne do stredu izby, pozažíname sviečky, na tie sviečky vylijeme nejaké iniciály, napríklad moje meno tam bolo, jeho meno tam bolo a ďalšie veci. A povedal, že nech to bude akokoľvek nepríjemné, nemôžeme ten kruh akože zrušiť, nemôže prestať svietiť ani jedna sviečka.
aj keď sa to snažilo niečo, čo bolo v ňom zastaviť a spoknuté sviečky. A nakoniec som mu musela ja osobne vydieť vosk na jeho nahé telo. Takže to bol jeden z takých rituálov. Ty si vtedy nerozumela asi, čo robíš. Nie, lebo oni vždycky vymyslia taký príbeh, aby to bolo pre toho človeka priateľné, tým, že ja by som nič takéhoto nechcela mať s tým, tak mi povedali príbeh o tom, ako sa ten priateľ snaží zbaviť určitých hriechov a keď prejde týmto hriechom, tak to treba zapečatiť. Že oni ti to vlastne stále obracali, ako keby to bolo, že cez toho priateľa ide ten Boh a je to dobré, že to robíme kvôli Bohu, ale naozaj realita bola, že to robili asi pre tú druhú stranu. Ja naozaj viem, že to môže vyznieť tak, že som musela byť veľmi naivná, ale to tak dokážu krásne tou láskou zmanipulovať, že ja som si naozaj myslela, že ja robím tú najlepšiu vec na svete, čo najpotichšie a že budem za to veľmi odmenená raz v nebi. Jasné. Potom už robila rituály, aj na mne sa stalo, že som prišla domov z roboty, veľmi som vracala z ničoho nič, ale tak nenormálne vracala. Tak sme ho zobudili s tetou, lebo ona mi na kývadlo ukázala, že niečo nie je v poriadku. A takisto bol nado mnou, modlil sa v iných jazykoch a vylieval mi vosk na brucho. Po tomto rituáli vlastne chodili cez toho priatelia aj všelijakí zlí duchovia, ktorí, ja som si teda myslela, že sú dobrí, ale už sa mi to prestalo aj páčiť, lebo som tomu nerozumela a chodili sa vlastne kláňať mne a dávať mi dary aj môjmu budúcemu ešte ani nepočatému dieťaťu. A veľmi sa mu modlili a ďakovali mi za to, že vynosím vlastne toto dieťa. A to boli kto? To boli tie duchovné bytosti alebo nejakí ľudia? Alebo... Boli to vlastne, označovali sa ako či už cez všetkých možných archanielov, pamätám si, že tam bol Rafael, Gabriel, potom Serafini, Cherubíni, nejaké hviezdne galaxie a bolo toho akože veľmi veľa. Že sa ti normálne ako klaňali. Áno, doslova sa mi klaňali a každý, kto prišiel, tak mi priniesol nejaký dar. Napríklad prstenec, ktorý ma prepojí s tou dušou toho ešte nepočatého dieťatka. Potom plášť, ktorý nás zahalí do neviditeľnosti a takéto veci. A vlastne prisahali nám aj tú ochranu, že ani mne sa nič nemôže stať, lebo budem vlastne matkou toho dieťaťa. Ale tým, že v podstate máme skúsenosti s takými rôznymi príbehmi ľudí, ktorí zažili dosť podobné veci ako ty, v niečom lepšie, v niečom akože menej hrozné a v niečom ešte horšie, je to, môžem povedať, že je to úplne v úvodzovkách normálne, že deje sa to, je to reálne a je to možno niekedy tá duchovná realita, či už tá dobrá alebo zlá, či už čo sa týka Ježiša alebo diabla, je reálnejšia dokonca aj ako fyzický svet, čo tu vidíme. Takže ďakujem, že si aj takúto vec povedala, určite to nie je ľahké ani príjemné. Tvoj priateľ, keď sa v podstate, dajme tomu, tváril, že cez neho hovorí Boh, tak také asi základné je, že keď niekto má vzťah s Bohom, tak číta Božie slovo, Bibliu. Videla si to u svojho priateľa? No, veľakrát som mu položila Bibliu do ruky a ju otvoril a potom vlastne vždycky to pár sekúnd začal cez neho hovoriť niekto iný, lebo som si myslela, že teraz je on na tom správnom mieste, ale on vlastne fyzicky odpadol, takže niekto mohol použiť jeho telo. Takže lebo on nedokázal čítať Bibliu. Takže vždy, keď otvoril Bibliu, išiel ju čítať, tak odpadol a cez neho začal hovoriť ten iný duch. Áno. Aha, a ty si vtedy myslel, že to je dobré, ale chápem. On mal vlastne aj nevlastného brata, ktorý sa nám nejak pritrafil cestou do života tiež, nám vstúpil. A on všade chodil s Bibliou. Veľmi dobre poznal Božie slovo a vlastne žil s ňou. A oni vlastne spolupracovali tým, že chodili takto pomáhať ľuďom, ale keďže ten priateľ bol tak v tých zlých duchovných silách, ono sa to časom začne prejavovať. A ten jeho brat veľmi rýchlo odhalil, že to, čo hovorí a to, ako koná, sa nezhoduje s Božím slovom, ktoré on čítal a dobre poznal. Že to určite cez neho nehovorí ani Boh, ani Ježiš. No a vlastne jedného dňa to už prišlo do takého štádiu, že ten brat môjho priateľa nám povedal, že by sme sa už vlastne s ním nemali stýkať, že by sme ho nemali počúvať, lebo že to nie je Božie slovo alebo nejaké, čo Boh od nás chce, že to je klamstvo. A nejakým záhadným spôsobom sa v tom čase istom to dozvedel asi ten môj bývalý priateľ a všetkým nás obvolal a povedal, nech sa stretneme u neho na byte v tom čase, ak vlastne chceme ísť s ním do týchto vecí.
a že kto vlastne tam nepríde, tak ten si už nezaslúži byť akože v tej Božej milosti. No tak my všetci sme vlastne samozrejme prišli ku nemu, lebo sme chceli byť akože v tej Božej milosti. Jednoducho nás vystavilo buď alebo nič. Buď všetko alebo nič. Ako keby, že buď Božie slovo, bola si postavená do takej situácie, buď budeš veriť Božiemu slovu, alebo budeš veriť nejakému v podstate Bohu, akože si myslel, že to je Bohu cez toho priateľa. A vybral si, že tam. Áno, samozrejme, lebo nikto ma neviedol k tomu, že by som mala čítať Bibliu. Nevedela som, že to je vlastne ten vzťah, akým sa dostávam k Bohu, ako sa spoznávame. A myslela som si, že ja mám najviac jedinečný vzťah s Bohom, samozrejme, keďže sa s ním rozprávam osobne, kedykoľvek sa mi zachce, mňa navštevuje, mňa má výnimočne rád. Jasne. Až do takého bodu, že ja už som vlastne nepotrebovala sa modliť časom k Bohu, ako som to každé ráno robila, alebo sa s ním rozprávať, tým, že pre mňa už ten priateľ bol Boh. Jasne. Nebol nástroj, ale on už bol pre mňa proste zmyslom božskosti. Jasné. Keďže cez neho hovoril akože Boh. Áno. Mala si, už si nejaké spomenula, ale mala si ešte nejaké také dôverné rozhovory s tým Bohom? Čo chceš spomenúť? Áno, samozrejme, preberala som si úplne všetko od toho, čo si ráno oblečem, až po nejaké dôležité veci, naozaj bez randy. Úplne všetko som si mohla rozoberať ako s najlepším kamarátom a jedného dňa som sa teda s takou malou dušičkou spýtala, že či by mi nemala povedať, že ako vlastne vznikol tento svet, alebo ako vlastne vznikol on. Keďže ma to zaujímalo. Ale samozrejme, že som povedala, že chápem, že ako mi nedá takú odpoveď, lebo že to môj mozog nie je schopný nejakým spôsobom obsiahnuť. Na čo mi on povedal, že sa ma iba spýtal, že či to skutočne chcem vedieť. Niečo v mojom vnútri bolo také, že nie. Tak som aj povedala, že nie, ale nie kvôli tomu, že by som nebola hodná jeho odpovede, ale preto, lebo bolo po mne zrazu zasiať také semiečko strachu, že niečo s tou odpoveďou nebude v poriadku. Bolo to také výsmešné skôr. Na to sa ma on spýtal, že či si myslím, že ho nestvoril niekto iný. Či sa dokázal on stvoriť sám. A vtedy to vlastne bola pre mňa taká, že stop, už ďalej nechcem nič vedieť, lebo toto je môj Boh a ja ho nesklamem, ja mu verím. A vlastne zrazu už som sa začala strácať v tom, že čo je dobro a čo je zlo, lebo proste už som mala niečo, v čo verím, čo je moja láska, čo ma naplňa a nechcela som o to prísť, aj keď som už začala zatvárať oči pred tým, čo je správne. Jasné, že to bol taký zlomový bod. Jasné, že už ti niečo nesedelo, ale už si nevedela predstaviť, že čo teraz, keď toto všetko nie je pravda, tak prídem o celý svoj život v podstate, hej, lebo som tomu dala celý svoj život, že som tomu verila. Áno, vlastne oni sa ma snažili dotlačiť do takej rovnice, v ktorej ja som mala vždycky, že láska, to je úplne najviac, Boh je láska a láska je najviac. Oni sa ma snažili dotlačiť, že všetko je o láska. Že vysvetľovala mi dlhé hodiny, naozaj dlhé hodiny to, že Satan je láska. Vážne? Že Satan si zobral na svoje triko to, že preto, aby my sme spoznali lásku, musíme prejsť cez všetky zlé veci Satana a on chudák si zobral na ramena to, že všetci ho budú nenávidieť, len aby sa dostali k Bohu. Takže to, čo vlastne pre nás spravil Ježiš, keďže ja som tak dobre nepoznala ten príbeh a nevedela si porovnať ako teraz, že sa obetoval za nás všetkých, tak on sa dal do tej role, že Satan sa obetoval za nás všetkých a o to viacej by sme ho mali milovať. Úžasné. A takéto veci ma učil, ale ja som to vnímala tak ako, že rozširujem svoju bezpodmienečnú lásku. Jasné, že nevedela si vlastne ten rozdiel, lebo keď niekto nepozná to Božie slovo, tak nevie ani rozdeliť si, že čo je vlastne teraz tá pravda, tak môžeš si určiť, že všetko je pravda. Hej. A hlavne on ma učil, že nikdy mi to nepovedal osobne, ale na taký štýl, ako keby vzťah s Ježišom vôbec nie je taký dôležitý, lebo ja už mám vzťah s ním, tak prečo by som mala čítať Bibliu a cez niekoho druhého sa s ním rozprávať a čítať niečo, keď on mi môže povedať všetko. Vlastne ma úplne vzdialoval od celej pravdy a vykladal mi iba jeho vlastnú pravdu, čo ja som si myslela, že je správne stále. Jasné. A niekedy sa ten tvoj v úvodzovkách Boh k tebe správal aj zle? Párkrát sa na mňa hneval, že na mňa zvýšil hlas, ale skorej poslal služobníkov, že všelijakí archanieli a anieli na mňa tak veľmi silno kričali, alebo takú atmosféru robili v izbe, že som si zhasnutého svetla musela zažať a ešte sami sa mi smiali, že keď je v izbe Satan, tak sa tak nebojím, ako keď sú v izbe oni. Zaujímavé.
Takže ťa tak trápili, vlastne si z teba robili srandu, no. Áno, už to bolo také, že nevedela som, že čo je realita, čo nie je. Striedali sa im, že 5 sekúnd dobrý, 5 sekúnd zlý, alebo som spravila niečo dobré a už na mňa kričali. Všetko, čo som spravila zo samej lásky, tak spochybňovali, že to nie je správne, že to nie je zo mňa. A naozaj sa mi aj v živote diali iba jedna zlá vec za druhou. A ja som tomu nerozumela, lebo snažila som sa všetky robiť dobre. Aj ma všetci opisovali ako dobrého človeka. A v mojom živote bola iba katastrofa za katastrofou. Jasné. A ten tvoj priateľ, jeho život, lebo toto, čo ty opisuješ, tak tvoj život v podstate išiel dolu vodou. Aj ten tvoj duchovný život v podstate, aj ten tvoj vzťah s Bohom v úvodzovkách. Ako to vyzeralo s tvojim priateľom? Môj priateľ už časom vlastne, čo sa odohrávalo v jeho vnútri, už nemohol potlačiť a vlastne ten hnev a všetky tieto vlastnosti, čo má vlastne aj Satan, alebo tí zlí duchovia, tak už prechádzali do jeho fyzického sveta a už vlastne sa aj nemusel vypínať. Častokrát som videla, že zmenil hlas, že alebo s niekým cudzím, že sa na verejnosti rozprával úplne inak, že mu stmavelo oči, okolo očí mal ako keby pokreslené cerusko, že až tak. Ja som tam vždycky vedela rozpoznať a už tá nenávisť a odpor k ľuďom sa znásobovala. A tým, že ja som sa snažila ešte viacej byť láskyplná a mať ho rada a nejakým spôsobom ako keby vyliečiť to jeho srdce, ešte viacej za to neznášal mňa a hovoril mi, že je so mnou niečo zlé, že mám toľko lásky v sebe. Že to nie je normálne, že ja nie som normálna. OK, a ako pokračoval váš vzťah? Lebo už si dala nejaké také náznaky, že nebolo to už dobré, že už sa s tebou aj chcelo rozísť. Nejako to skončilo? Ono vlastne v tomto období, ako sa všetky tieto zlé veci sa dejú tak veľmi rýchlo, že v tomto období už sa to tak zrýchlilo a my sme sa nejaký čas nevideli, nejakých pár dní. A vlastne potom sme sa stretli my. Aha, tak môžeme sa k tomu dostať. Vlastne, že si išla na kresťanský festival, vlastne na Campfest. No to ani neviem, že ako je možné, že myslela som si, že z dobrých dôvodov tam ten môj priateľ chcel ísť, ale teraz už viem, že neboli také dobré. A on vlastne sa so mnou začal ja som ho napríklad objavila, že ležal vo vani so zhasnutým svetlom a bol vypnutý úplne. Potom sa pár dní so mnou nerozprával, že to jeho správanie ma už aj desilo. Nechcel vôbec so mnou komunikovať a iba mi napísal správu, že pojeme na Campfest. Ja som nevedela, čo je Campfest, že nejaký kresťanský. Bola som nahnevaná, že 40 stupňov, môžeme sa ísť kúpať, ale ideme na Campfest. Tak sme šli, lebo som ho predsa ľúbila a povedal mi, že mu to pomôže. No a čo sa tam stalo? Už cestou v aute som vedela, že je niečo veľmi zlé, lebo začal tam púšťať Aleluja pesničku, ale veľmi ironicky. Smial sa, že určite sa tam nebude krostiť a kúpať v jazere a že si tam potrebuje dať pivo a mal také reči, že ma zničí. Bol úplne, nechcel sa so mnou ani rozprávať, vedela som, že to nebol on vlastne. Rozprával aj v iných jazykoch a stále iba hovoril o tom, ako ma zničí a cestou sme sa zastavili vlastne na cintoríne, kde išiel presne k nejakému pomníku na cintoríne, kde nikdy predtým nebol, kde bol pochovaný nejaký jeho predok? Áno, nejaký jeho predok a normálne tam čerpal silu z toho pomníka, čo ma dosť desilo. Prišli sme na ten Campfest a tam ma vlastne už ani nechcel predstaviť ako svoju priateľku. Stalo sa na tom Campfeste niečo také prelomové? Áno, hneď na začiatku vlastne ten priateľ odišiel si pospať do stanu a keď som po pár hodinách ho išla skontrolovať, tak tam nebol. Jeho teta mi povedal, že išiel do oslobodzovacieho stanu. Neviem, či to poznajú diváci. Nevadí. Ale je to vlastne taký stan, kde sa dá oslobodiť od všelijakých zlých duchov a návykov. Ja som tam išla tiež, ale strávila som tam pár minút, ale môj priateľ tam strávil nejakých dobrých veľa hodín. A mala som o neho dosť strach, lebo vôbec to ani nevychádzala, nevyzeralo to ani, že ho niekedy stade pustia. A ja som si nevedela predstaviť, že teda je tam asi vypnutý pred cudzými ľuďmi a že čo tam tí ľudia s ním robia, lebo som si myslela, že on je ten správny a oni teraz mu nebudú veriť, lebo majú svoju Bibliu a nerozumejú tomu tak dobre ako ja. Takže ešte si ho ako keby ľutovala, že si ho stále obhajovala, aj keď si videla tie zlé veci, aj už ti hovoril, že ťa zničí a bol na tých hroboch a rôzne veci, rituály. Ja som stále to pripisovala, že to nie je on. Že ten priateľ, ktorého poznám,
to je skutočne on a že toto iba niekto ovláda jeho telo. A nebolo ti toto zvláštne, že raz jeho telo ovláda Boh, potom diabol, že ako keby... Nie, on mi to vysvetlil tak, že to, čo sa stane vo fyzickej realite, sa stane aj duchovné. A teda, keď on z duchovného hľadiska sa išiel porozprávať do pekla, musel prísť niekto z pekla. Keď sa išiel porozprávať do neba, tak prišiel niekto z neba, čo dá sa obhajiť všetko. OK. A on sa ti predstavoval ako, že on je čo? Alebo kto? Ako ten tvoj priateľ, že on je ako nejaký prorok, alebo ako si to mám predstaviť? No, že prečo môže chodiť do neba, kedy chce do pekla, a vieš, že je to také... On mi vlastne hovoril nejaký príbeh, že on bol ešte z nejakej krížovej cesty, stále pri Bohu, vždycky verný a že to bol jeho vlastne najvernejší nejaký vojak alebo najbližší, najvernejší človek, tak mi to vlastne opísal. A hovoril ti o svojom vzťahu aj s diablom niečo? Veľmi málo. Viem, že tým, že aj s ním trávil čas, takže mal si nejaké vyjednávanie. Ani by som nedala ruku do ohňa za to, že nezapredal aj moju dušu v tých jeho dohodách. Ale nejak som ani o tom nechcela vedieť, tým, že ja som sa vlastne chcela rozprávať s Bohom a keď je človek zamilovaný, jednoducho nechce vidieť tieto veci, lebo tým, že som nemala v detstve tú lásku a teraz som jej dostala veľa, nechcela som o ňu prísť. Možno to znie naivne, ale... Nie, chápem to, určite to nejakí ľudia takto zažili, že určite je to v poriadku. Je to tvoj príbeh, koniec koncov, takže... Dobre, vráťme sa na ten Campfest. Takže tvoj priateľ je v oslobodzovacom stane. Čo sa deje s tebou medzi tým? Kým som čakala na priateľa, kým vidí z toho oslobodzovacieho stanu, som tam sedela v takej kaviarničke a premýšľala som vlastne nad tým. Prvýkrát som sa pozastavila nad tým, že možno tento príbeh nie je o ňom, ako som si stále myslela, ale že je to o mne, lebo on bol zaujímavý pre všetkých, mňa si nikto celú dobu nevšimol a vlastne najviac bolo ubližované mne. Tým, že som zrazu nevedela, že čo je pravda, čo nie je pravda, že ma manipulovali z každej strany. Hrali sa so mnou ako s nejakou ping-pongovou loptičkou. 3 minúty mi dávali lásku a potom hodinu zle. A že vlastne som si začala uvedomovať, že to bolo naozaj zamerané na nejaké zničenie mňa. A sedela som tam tak sama, až kým si neprišla ty a nezačala si sa so mnou rozprávať. Hneď si pochopila, že mám noc s nejakými asi duchmi, začala si so mnou debatu na všelijaké témy a ja som sa chytila tých anielov tým, že sa ma snažil ten priateľ alebo niekto cez priateľa odlákať od ostatných ľudí, tak on mi vytvoril toľko kamarátov cez neho, tak som ti začala vlastne hovoriť o tom, ako mám najlepšieho kamaráta, ktorý sa volá Norbert a vedela som o ňom všetko. To bol ten aniel. Áno, akože anielov. A ďalších 1000 kamarátov, ktorí každý mal svoj príbeh. Ja som vedela, kde býva, ako tam fungujú. Všetko sme si hovorili, že ako keď máš ty najlepšieho kamaráta. Yes. Tak ja som mala tých svojich. A... Akože ako fungujú v nebi. Áno. Okay. Áno. A vlastne ty sa mi veľmi snažila pomôcť. Chcela si mi vysvetliť, že cez Ježiša, čo ja som chcela, ale nesúhlasila som s tebou vlastne v tom bode, keď si mi začala hovoriť, že to nie sú anieli, ale na rovinu som mi povedala, že sú to démoni. A ja som si povedala, že tak toto dievča vôbec nevie, o čom hovorí, ona je úplne vedľa. Všetko je najlepšie a už sa teším, keď im to porozprávam, čo mi to chcela povedať, že som sa nedala. Okay. No a už si nepamätám, ako to presne bolo, ale viem, že tiež som sa išla dať pokrstiť, ale nebolo to úplne čisté z mojej strany vtedy. Vedela som, že niečo nie je v poriadku ani v tom mojom vzťahu, čo som mala k tým duchom cez priateľa. A veľmi som túžila, lebo som videla, že aký ty máš vzťah s Bohom, aspoň trošku, čo si mi ukázala, ako pekne si o ňom rozprával a veľmi veľký pokoj išiel z teba aj z tých ľudí a ja som to chcela tiež. Ja som v svojom živote nemala ten pokoj a vtedy som si hovorila, že tu asi niečo nebude v poriadku, že prečo títo ľudia majú oveľa väčší pokoj a idú cez Ježiša, čo ja som nechcela, lebo ja sa rozprávam napriamo s Bohom a ja mám permanentne v živote bolesť, zúfalstvo a jednu zlú vec za druhou. Vlastne tu si stretla prvýkrát akože kresťanov, hej, lebo predtým si tiež myslela, že ako keby sa stretávaš ako keby že s kresťanmi, alebo že takí ľudia, ktorí milujú Boha.
majú s ním vzťah, ale vlastne to bolo ako v podstate fake, hej, čo sa k tomu môžeš aj dostať neskôr, ale tu si stretla zase druhých, čo ti zase hovoria, že áno, máme vzťah s Bohom, ale si videla, že nejaký je rozdiel medzi týmito dvoma skupinami. Áno, videla som, ale ono to bolo tak, že celú dobu vlastne tí duchovia cez priateľa, ktorí sa označovali ako skutoční bohovia alebo skutočne nejaké dobré bytosti, ma varovali pred kresťanmi. Áno. Áno, lebo kresťania nič nevedia. Oni majú staré knižky, staré zákony, ktoré sú veľmi zdĺhavé a taký život, ktorý nič neponúka a vlastne je nevyužitý, lebo nemôžu si dopriať sex, nemôžu si dopriať alkohol vo väčšom množstve, nemôžu zaklamať, nemôžu povedať na dávku, čo je vlastne prírodzená nejaká emócia a že oni všetkému sa musia strániť a že to je zbytočné, že toto Boh určite od nás nechce, aby my sme žili takto skľúčení, ako tí kresťania žijú. A ja potom prídem do nejakej rajskej záhrady, kde tí kresťania tak žijú a sú úplne šťastní a chcú mi pomôcť, zaujímam ich a nemusia to byť ani predstavovať sa mi ako bohovia a všetci nezišne chceli, aby som bola šťastná. Tak som zrazu nechcela. Vtedy vlastne bol asi ten najväčší milník v mojom živote, že mala som Boha, ako vy si ho predstavujete, že máte tiež Boha a ja vám teraz poviem, že tak ten Boh nie je vôbec Boh. Jasné. To bola taká rana v mojom srdci, ani nikto z divákov, ani z veriacich by tomu neverili. Jasné. Takže pre mňa to bol naozaj taký, že nielen rozchod, rozvod, strata rodičov, strata partnerstva, pre mňa to bol koniec, zúfalstvo, už nechcem ďalej žiť, lebo nechcem sklamať Boha, ktorý je môj Boh. Jasné, chápem. Dobre, a vlastne ten tvoj priateľ vyšiel z toho oslobodzovacieho stanu, a vlastne skončil campfest, išli ste domov. A ako sa zmenil váš život, alebo zmenil sa nejak? Áno, vlastne od tohto campfestu ten priateľ bol nejaký týždeň v pohode a potom samozrejme zase začal tak upadať, už bol zase agresívnejší, ale ja som bola nejaká zmenená potom. Aj keď som síce neprijala všetko, teraz môžem povedať, že ten krst nebol úprimný, ale niečo sa vo mne zmenilo a ja som zase dostala takú chuť viac ísť k Bohu, viac hľadať Boha a robiť správne veci, tešiť ľudí. Začala som chystať jedlo pre bezdomovcov, chcela som každému pomáhať, že zase sa vo mne obnovila tá láska, ktorú som mala v detstve a v tom dospievaní, ktorá chcela proste iba robiť ľudí šťastných a že to robí šťastnou aj mňa, lebo že som nejakým spôsobom zase zacítila ako keby nejaký dotyk s Bohom. Jasné. Dobre, takže ako váš vzťah pokračoval ďalej? Lebo boli ste tak v podstate na pokraji ako keby rozchodu, nakoniec ste sa rozišli, alebo ako? Áno, v tom období už tam priateľ tým, že ja som čím ďalej bola väčšia láska, ako keby kvázi, a on väčšie zlo, tak už sme to cítili, že to už sa nedá, to už bolo moc. Už vlastne permanentne sa so mnou nerozprával ani on, ale Satan, bez toho vlastne bol vypnutý. Už to bolo iba nepríjemná vec za nepríjemnou a čo najviac ma zraňovať a týždeň ma takto každý deň zraňoval, až kým nenastal určitý dátum, taký, bolo vlastne 1.11. A vtedy vlastne od rána priateľ vyťahol fľašku, on nepil nikdy, dokonca si ho kúpil na pumpe, od rána pil, rozprával sa so mnou vlastne iba Satan. A ja som ho vtedy asi aj prvýkrát sa nebola chytiť, lebo tak som nechcela prísť do toho priateľa. Ja som sa bála, že proste jeho srdce a duša bude navždy zatratená. Cítila som, že ten je veľmi dôležitý ten rozhovor. A chytila som mu ruku do svojich rúk a plakala som a Norme ho to naozaj reálne pálilo. Môj plač, moje slzy. V ten večer mi vlastne už aj cez deň sa tam oznamovalo, že aj tak, keď zapadne slnko, tak o neho prídem. A to vlastne bola pravda. V ten večer som si už aj prečítala, že nejakú inú partnerku si našiel, že on mi to aj tak hovoril, že mu dá všetko, že čo on vlastne od neho prosil. Akože ten tvoj priateľ prosil niečo od diabla, že ten diabol ti to vysvetlil, že... Okay. Ja som už bola pre neho na príťaž, lebo furt som si hovorila svoje srdiečka a kvetinky. A tým pádom vlastne sme sa v tú noc aj normálne porozprávali ako ľudia. Stále sme boli ľudia. Takže sme sa normálne o tom porozprávali a povedali sme si, že pôjdeme od seba. OK. Takže vlastne taký veľký zlom, zmena v tvojom živote. Zrazu si v podstate prišla o svojho priateľa, narušilo sa tvoje vnímanie akože tvojho Boha.
tým, že si prišla o svojho priateľa, tak si ako keby prišla aj o to, ten kontakt s tým Bohom, ktorý chodil cez priateľa, takže toto si ako prežívala, alebo čo si robila so svojím životom teraz? Vtedy potom prišlo vlastne také veľmi zlé obdobie, lebo tým, že som bola, ako som už hovorila, že po strate všetkých osôb, ktoré som milovala, ktoré som mala v živote, do toho, že ak je teda všetko pravda, čo mi tá Miriam hovorila, ktorú som stretla, tak asi som aj svojho Boha nejakým spôsobom sklamala, lebo som sa modlila k inému Bohu, čo bolo tiež pre mňa absolútne nepriateľné. Cítila som sa zneužitá, že som celú dobu hľadala iba lásku a vlastne to hľadanie lásky ma dostalo do nejakej temnoty absolútnej. A nevedela som zmieriť s tým, že sa mi začali vynárať, že tak toto boli asi všetko rituály a to zobrazovanie tej pravdy. Do toho som mala veľmi sny zlé. Veľa som astrálne cestovala už bez toho, aby som chcela. Cítila som, že mi vyťahujú dušu. Počula som rôzne zvuky, rôzne hlasy. Vedela som, že sa robia napríklad na mňa rituály. Videla som to v tých snoch. Začala som sa vtedy v tom období asi aj modliť Bohu, že nech mi odídu tieto sny, to počutie a nech proste všetko z tohto sveta zmizne, lebo potrebovala som aj taký ako keby kľúč od toho všetkého. Jasne. V tom období sa mi aj veľmi zvýraznila porucha príjmu potravy, ktorú som mala už v detstve. Takže mi to skákalo z veľmi silnej bulimie, kde som vracavala aj 20 krát denne. Odpadávala som stále. Cez obdobia anorexie, kedy som nič nejedávala aj 4 dní. Potom som sa prejedla, myslela som, že umrem, tak som to vyvracala. Bolo to neustály kolotoč, kedy sa im tak výrazne znižovala váha, že som si myslela, že už iba umrem. Tak som do toho začala ešte aj piť alkohol, lebo som mala z toho silné depresie. A už som naozaj, že každý deň som odpadávala, chodila do roboty, takže som nevedela, že ako z tohto kola von. Odsťahovala som sa vlastne na iný ostrov, lebo som myslela, že predtým všetkým ujdem. Ale tam u mňa nastala už taká depresia, že som necítila vôňu mora, nevedela som sa smiať, nedokázala som počúvať ľudí, ja som normálne sedela, že wow, tí dvaja sa rozprávajú normálne veci, lebo ja som nedokázala viesť s niekým rozhovor. Jasné. Takže toto bolo také temné znova obdobie v svojom živote na tom ostrove a vlastne tam si upadla do toho alkoholizmu, do depresie, mala si tie zlé sny. Ešte aj to, hej, že tú bulimiu, takže vlastne už si bola z môjho pohľadu, ako ťa počúvam, už tak na pokraji už úplného zrútenia a doslova, že skoro aj smrti, hej, lebo si spomínala, že si začala odpadávať a niekedy si bola aj viac hodín, nie? Si mi spomínala. Áno, niekedy som odpadla, takže som niekde s rozbitou hlavou alebo bradou ležala 3 hodiny a po 3 hodinách sa prebrala, alebo že cudzí ľudia ma doviezli domov, nevedela som ani ako, ani kto, čo ma absolútne nepoznali. A vtedy som sa napríklad zobudila na dláške, celá krvavá, že som bola doranená. A naozaj mi prišla taká myšlienka, čo som nikdy nemala, lebo tým, že som verila v nebo, že zabiť sa to nepripadalo do úvahy, ale normálne, ja keby som počula svoje hlave iba, že skoč, alebo ukonči to, už si to pokazila, všetko si zničila, už Boh ťa nechce. Jasné. OK, ako si sa z tohto dostala, lebo sedíš tu, takže ďaká Bohu si sa nezabila. Vrátila si sa potom na Slovensko, alebo? Áno, keď už som bola v takom bode, že už to bolo neúnosné, tak som vedela, že si nepomôžem nejak inak, ako prísť domov a že možno mi tu niekto pomôže. Vrátila som sa na Slovensko, začala som celkom normálne fungovať, že obmedzila som to pitie, aj vlastne mi to zase prišlo do tej anorektickej fázy, čo bolo priateľnejšie pre moje zdravie svojím spôsobom. Začala som chodiť cvičiť do gymu, začala som chodiť do plavárne a normálne veci ako normálni ľudia, ale tá depresia za mňa vôbec neodišla a zase to bola iba otázka času, kedy sa ten alkohol začal stupňovať, že som nebola schopná týchto normálnych vecí. Jasné. Takže si hľadala nejakú pomoc. Našla si ju? No, ja som v prvom rade sa pýtala svojich rodičov, som im volala, lebo rodina so mnou úplne odmietla komunikovať. Tak ja som sa ich pýtala, že či si myslia, že mám problém s alkoholom a či by som to mala riešiť, lebo som potrebovala, aby mi niekto dopomohol do toho. Nechcela som to byť sama.
Nakoniec vlastne som sa musela sama rozhodnúť a sama sa prihlásiť na liečenie. Sama si sa tam dala. Najprv som išla na liečenie s poruchou príjmu potravy, tam som 2-krát podpísala revers a potom som išla na liečenie o alkoholizmu, kde som tiež podpísala revers. Takže dokopy si koľkokrát bola na tých liečeniach? Dokopy 5-krát, ale tak by som to mohla zhrnúť na 4. Jasné, chápem. Takže si sa vlastne z každého toho liečenia vrátila a tým, že už viem, že si bola 4-krát, takže asi ti to nejak nepomohlo, hej? Že stále si proste zase spadla do toho alkoholizmu a nejak to takto išlo? Áno, a vlastne potom, čo som bola posledný krát na liečení, som hneď prvý deň zrecidivovala. To sa mi stalo vždycky, keď som sa vrátila z liečenia, že už som ako keby som to ani ja nepodpisovala ten revers, ale tá moja závislosť, že chcem ísť vyslovene von a hľadám si spôsobov, že chodiť do práce a takéto blúdy. Ten posledný krát, keď som vlastne vyšla, tak som zrecidivovala, ale po nejakom týždni som si povedala, že nie, že toto takto nemôže byť, lebo už som mala také v sebe, že každý jedenkrát, aj keď som užila alkohol, tak som proste sedla na balkón a rozprávala som s Bohom. Že chcela by som ísť za ním, že od zajtra už nie, že daj mi silu Bože, aby som prestala. Zrazu niečo sa vo mne zmenilo. Ja keby sa ma Boh dotkol, kým som spala, alebo neviem to inak vysvetliť. A veľmi som už nemohla ani odolovať tej modlitbe, ako keby aj v tom hriechu. Jasné. Že ťa takto ťahalo k Bohu, že znova to také obdobie, že hľadáš Boha. Vlastne potom som v tom období zase stretla teba. Aha, takže to už sme nejak v roku 2021. Áno. Teraz, no, tak kľudne približ, ako zase si sa ku mne dostala, lebo teda ja som ťa nejako nekontaktovala. Bolo to cez toho priateľa, práve to je na to také zaujímavé. Áno, on vlastne prestal takto komunikovať po tom všetkom, ako sme sa rozišli. V tom momente, ako sa to vlastne ukončilo, že ja rozhovory s tými bytostiami, tak je on. Nezáväzne od seba. Nechcel už proste. Tak v tom období on si začal uvedomovať, že možno mi veľmi silno ublížil. Stretol potom vás a mal veľmi silnú potrebu pomôcť mne nejak odčiniť všetko zlé, čo mi urobil. A preto vlastne ma až dotlačil do stretnutia s vami. A keď som vlastne išla z toho nášho prvého stretnutia, tak som mu posielala hlasovku, že ako bolo a tak. A si pamätám, že veľmi bol dojatý, že mal pomaly slzy v hlase. Že to bolo počuť, že bol šťastný, že som sa znova k vám dostala a že pôjdem na tú správnu cestu, ako keby potreboval ma dať do bezpečia, lebo že ho to veľmi ťažilo. Jasné, mal také výčitky už. Dobre, a ako od toho stretnutia, ja viem, že je to o mne, tak je mi to trocha aj také trapné, ale tak ako od toho stretnutia sa vlastne ti zmenil život? Našla si nakoniec toho pravého Boha, alebo ako? Áno, vlastne to, že sme sa začali stretávať, už bolo také moje rozhodnutie, že OK, tak dám tomuto dievčate šancu, lebo sa mi hrozne páči, ako pekne žije. A ja to si prosím tiež, Bože, že tiež to chcem. Takže som si povedala, že jednoducho zo začiatku, že dám tomu šancu, že budem ju počúvať, čo mi hovorí, alebo čo mi ľudia hovoria, naokolo, s ktorými sa stretáva a že aký ten Boh môže byť a potom si to nechám prejsť hlavou, že či tomu úplne verím, čím sa mám sa z Ježiša, či mám čítať Bibliu a ako by som mala pokračovať, že zoberiem si to najlepšie z toho a využijem svoj prospech. Okay. Časom, ale vlastne každým jedným krátom, keď som prišla, tak som tu bola slza plná, studne plná slzí. Veľa som tu plakala, veľa bolesti zo mňa tu vychádzala von. Paradoxne, vždy, keď som išla z tejto, tak už som sa smiala cestou domov. Veľa sa za mňa modlili všetci na skupinke, či už je manžel, priatelia, všetci. Cítila som sa, že wow, tak sem patrím, toto je moja rodina. Naozaj sa cítila ako také bábätko, ktoré nechajú na ulici celé špinavé a niekto ho zdvihne, umie a učí ho proste krmiť, chodiť a jesť, rozprávať. Takým spôsobom krásne ma prijali. A začali ma učiť vlastne, ako sa číta Biblia, lebo ja som bola z toho, že otvorila som to a úplný guláš, nerozumela som ničomu. Tak pekne vetu po vete mi vysvetľovali a ukazovali mi, že ako si to má vlastne vykladať tú Bibliu, že akým spôsobom môže ten Boh prehovárať na mňa. Čo ma fascinovalo, som bola taká, že aj ja to chcem tiež, tak som to už doma začala skúšať. A čím viac som sa do toho pohlbovala, tak tým to bolo viacej odokrytejšie pre mňa. A tým viac sa snažím porozumieť tomu slovu cez Bibliu.
že je to naozaj pre mňa zrazu, predtým som sa do toho zo začiatku nutila a teraz je to pre mňa také fascinujúce, že wow, že ešte nemôžem skončiť, čo je na druhej strane. Jasné. No, že si vlastne si spoznala, že aká je tá pevná kotva v podstate tej viery, alebo toho, že čo je pravda a čo je klamstvo, hej, lebo tu teraz hovoríš tvoj príbeh, počúva nás proste veľa divákov a tiež si môžu povedať, no tak každý má svoju pravdu, alebo tak, ale asi keby to tak mohlo fungovať, že každý má svoju pravdu, že nie je nejaká norma, nie je nejaká pevná kotva toho, čo je pravda, čo je klamstvo, hej, svetlo od tmy, ako sa volá aj táto relácia, že z tmy do svetla, že musí tam byť nejaká hranica a vlastne ak žiješ bez tej, ak žije človek bez toho Božieho poriadku, teraz nemyslím nejaký zákon alebo niečo také, vôbec to o tom nie je to o vzťahu s Bohom, úplne o blízkom vzťahu s Bohom, nie je to o zákazoch, príkazoch, ako iste vieš. Tak, ale musíme mať nejakú pevnú kotvu a práve tá pevná kotva je to písané slovo, hej. Že nemusím si vymýšľať, čo si Boh myslí, aký je, aký nie je, čo dneska sa zmení, ako ty si hovorila, 3 sekundy dobrý, 3 sekundy zlý, teraz odo mňa chce toto, teraz nie, zrazu ho vypne alebo zapne, čo sa stane. Nemusím hádať, lebo viem, aký je, lebo mi to hovorí sám a viem sa na to postaviť. Takže môj život tým pádom je stabilný. Vlastne toto si začala zažívať však. Áno, začala som to veľmi sledovať na tom mojom živote, že si pamätám, že ako sme spolu sedeli a ja som si raz uvedomila, že tak, ja som sa celú dobu modlila k nejakému Bohu, alebo už potom neskôr k môjmu partnerovi osobne. A môj život išiel, myslela som si, že dobre, ale vlastne išiel, že problém, dobre, ale končilo to takto nejak. A vlastne, ako som začala chodiť s vami na skupinky, spoznávať Boha, stretávali sme sa, rozprávali sme o ňom, chválili sme ho, tak môj život začal ísť tak, že dobre, zle, ale stále tá sinusoida išla hore proste. Už tie veci sa zlepšovali. Mávala som veľa ešte depresí, ale to už nebolo také, že som bolesť, ale vyplavuje sa bolesť. Niečo sa tam mení a jednoducho som vstúpala hore. Že furt som postúpila na nejaký lepší schodík. Jasné, že áno, že bolo to aj ťažké, ale stále si, aj doteraz to vidíš, to už je skoro rok, už je to aj rok, že vlastne ide to hore, takže to je vlastne dôležité. Dobre, takže v podstate teraz už tvoj stav momentálne je aký, že nemáš už depresiu, a čo sa týka vlastne toho alkoholizmu, tých závislostí, alebo aj tej depresie, alebo tých vlastne, že tých duchov, že čo k tebe hovorili, tých demonických snov, toto sa ti zlepšilo. Áno, vlastne všetky s nimi odišli, už nemá žiadnu nejakým spôsobom autoritu, to zlo nad mojim telom, lebo už mi nemôže vyťahovať dušu, nemôže ma kvázi trhať v noci, alebo ako to nazvať. Pre ostatných ľudí sú to fakt také ničivé sny. Takže ešte pred tým krstom mi vlastne Boh uzdravil srdce. Fúr ma niečo bolelo, každý vlastne, kto sa so mnou stretol v tom období, ma poznal ako niekoho, kto neustále plače a je nešťastný a všetko ho bolí. Každý milimeter tela ma bolel. A Boh veľmi rýchlo, naozaj to bolo za krátku dobu, uzdravil moje srdce tak, že môžem o všetkom rozprávať a vidíte sami, že neplačem. Nič ma neboli. Nemám k tomu žiadne už pocity, či už ľútosti, viny, nejaké emócie zle k tomu vôbec neprechovávam. Ja keby to už ku mne ani nepatrilo, lebo to bol starý život. A vlastne to aj súvisí s tým, že som sa dala znova pokrstiť tento rok. A potom proste sa mi už úplne zmenil život. No a ako sa ti zmenil život? Čo si videla na tom? Samozrejme, hneď som sa obviňovala, lebo ešte nejaké hriechy mám. A veľmi som si myslela, že to už nemôže byť, lebo potom všetko pokazím, ale bolo zmenené to, že ako som ja pristupovala k tomu hriechu, alebo čo sa mi javilo v tom hriechu, lebo predtým som vlastne tým, že som mala z tých minulých nejakých vecí spustený už aj, že som počula nejaké hlasy alebo také veci, tak v tom hriechu, keď som sa ocitla, tak automaticky som počula satana alebo diabla, ako sa mi vysmieva a ako ma sužuje a obvinuje. Po tom krste som vlastne nepočula nikoho, ale budila som sa napríklad v noci na to, že som si spievala chvály. Furt som to mala podvedomí. Všetky pesničky sveta ma rozčulovali alebo zvuky. A buď som mala úplne ticho, alebo som musela počúvať chvály, alebo som si spievala, alebo som sa rozprávala s Bohom. A že si začala zažívať takú väčšiu slobodu. Ja si to tak pamätám, že si bola taká, že wow, zrazu aj ja som to na teba tak videla, aj ty si to tak hovorila, že
taká si už slobodná, že sa cítiš znútra proste v poriadku. Áno, už zrazu prestala mi záležať na tom, že ako vyzerám, ako mám váhu, ako som oblečená. Zistila som, že toto absolútne nie je to, po čom ja som hladná. Ja som hladná, smedná po Bohu. Takže to sa stalo také dôležité a zároveň aj veľmi rýchlo, ja som ho vlastne predtým ani nikdy o nič neprosila. A jak som sa ho začala prosiť, tak všetko mi plní. Naozaj. Že napríklad som bola na Campfeste tento rok a veľmi som sa hanbila. Som si hovorila, že tak ja som pribrala a teraz aké mám vlasy a ja nemôžem tu skákať na chváli, lebo sa dívajú. Tak som si 3-krát asi povedala, že bože, že zlome teraz tieto puta, že čo ma to zväzujú. A chcem byť slobodná, chcem byť iba s tebou, nechcem to riešiť nikoho iného, prosím ťa, že oslovuj ma o tohto všetko. Vytrhni všetko, čo proste ku mne nepatrí, zlom všetky puta. A naozaj asi do pol hodiny som tam stala úplne vpredu a tak som tam tancovala, keby som tam sama úplne skoro na pódiu. A v takej slobode som vlastne prežila celý kamp, že som sa nehambila, užívala som si každú minútu, zrazu som jazdila na koni, hrala som volejbal, trávila som čas s ľuďmi, čo mi predtým proste vadilo a nemohla som s nikým byť, že naozaj som bola slobodná a šťastná. Iba v Bohu. Úžasné. No, že pre väčšinu ľudí je to také, že normálne, že proste majú radosť, majú šťastie, cítia sa možno, že celkom aj dobre, že idú zvon s kamošmi, hrajú volejbal alebo basketbal, to je jedno. Ale pre teba to vlastne nebolo tak a to vlastne naši diváci mohli aj počuť, že nebolo to úplne bežná súčasť tvojho života, nakoľko aj tú rodinu, aj v tej prvej časti si to dosť rozoberala, takže nebudem sa k tomu vrácať. Takže, milí diváci, ak si to chcete vypočuť, tak kľudne, máme to na našom kanáli, to nájdete. A pre teba to bolo niečo extra, niečo ako sen a toto vlastne ti Pán Ježiš dal, odkedy si mu dala svoj život a uzdravil tvoje vnútro, oslobodil ťa aj od tých démonov, ktorými si mala problémy a teraz si úplne nový človek. Tak celú dobu som sa vlastne cítila taká odmietaná, tak som si myslela, že aj všetkých sa Boh dotkol, iba mne sa nedotkol, alebo hovorili o tom, že cítili Ježiša. Ja som ho necítila, tak som si hovorila, že že zase robím niečo zlé, alebo nie som dosť dobrá pre neho. Ale vlastne po týchto skúsenostiach, po tom roku, som jedného dňa, veľmi som sa modlila asi, to bolo vlastne pár dní, čo som sa tak modlila, že by som chcela pocítiť a prišlo mi také spoznanie, že dievča, že ty sa trošku rúhaš, lebo že celú dobu som tam bol s tebou, že a vlastne spätne sa mi odohrali všetky, alebo väčšina príbehov, čo som zažila, kde som bola naozaj blízko smrti v tom mojom živote a kde naozaj ten Pán mal takú ruku, že vždycky mi dal do cesty niekoho, kto ma priblížil k Bohu, kto ma ochránil, kto mi pomohol, kto sa o mňa staral. Nikdy ma nenechal na ulici, nech som spravila čokoľvek zle a vždycky som mala to také, že vyznala som si ten hriech a povedala som ľuďom pravdu, tak vždycky som sa všade nestretla s odmietaním a pohoršením, ale s otvorenou náručou. A to bol vlastne ten Boh, ktorý neustále sa ma dotýkal a viedol ma v tom živote, tak ako som ho o to prosila. A tak, ako to robí pre každého, len nie vždycky si to všímame. Super. Dobre, Paťka, ja ti ďakujem za tvoj čas a chcem ti dať ešte na záver taký priestor. Keby si chcela niečo našim divákom odkázať, myslím, že strašne veľa toho bolo povedaného aj v tom predchádzajúcom videu, aj teraz. Myslím, že je toho dosť, ale keby si mohla niečo im odkázať, je čas pre teba teraz. Tak asi najdôležitejšie, čo by som chcela, že nikdy nerobte to chybu ako ja, že si hovoríte, že nie cez Ježiša, lebo ja iba cez Ježiša, cez nič iné. A naozaj aj s ním si chceli vytvoriť ten vzťah a mne to veľmi pekne môj kamarát vysvetľoval, že prísť naozaj k nemu, dať dole celý ten batok, ktorý nás ťaží a ktorý je vlastne ten náš život a vymeniť ho a že toto je všetko, čo musíš urobiť preto, aby si bol so Ježišom a s Bohom celý život. A že to vôbec nie je také ťažké. A keď som si povedala, že že tak toto stačí, tak prečo by sme to nemali skúsiť všetci, že však za vyskúšanie nic nedáte. To bolo pekné to prirovnanie s tým batohom. A vedela by si to nejako tak prakticky našim divákom povedať, že čo by mali robiť, aby ten batoh dali dole zo seba? No, tak v prvom rade sa nemôžu bať. Lebo ja som si prešla osobne a viem, že aj z počutia veľa ľudí si prechádza tým, že si myslia, že zrovna na mňa Boh zabudol alebo zrovna mne neodpustí. Tak to je asi tá najväčšia hlúposť, čo existuje. A
treba si uvedomiť, že naozaj, keby my chceme niekomu pomôcť a niekto by nás odmietal, tak by to nebolo pre nikoho prínosné. A takisto je to s Bohom. On nám chce pomôcť a nechce byť odmietaný nami, lebo iba my sami ho odmietame. Tak prečo nedať tomu tú šancu? Tá šanca vlastne sa dá dať tak, že si človek nájde nejakých kresťanských kamarátov. A znie to vtipne, ja som tiež skúmala, že ako vyzerajú takí kresťania, ale sú to úplne super ľudia. Naozaj toľko zábavy, ako som zažila za tohto roka, som nezažila už veľmi dlho. Takže nájsť takýchto priateľov, ktorí budú vedieť vám hovoriť alebo opísať všelijaké príbehy z Biblie, pomôcť vám porozumieť tej Biblii, to je veľmi dôležité. Jednoducho priateľov, s ktorými sa budete modliť a ktorí vám pomôžu a začnite mať aj sami vzťahy s Bohom. V modlitbe. Jednoducho, ak chceš nájsť Boha, tak čítaj Bibliu, príjmi Ježiša, rozprávaj sa s ním, buduj si s ním vzťah. Neviem, ako to inak vysvetliť, lebo ja som taký veľmi jednoduchý typ, takže keď mi toto hovorili, bolo to pre mňa úplne že farové, že oni čo robia doma, neviem a nechcem vedieť. Ale ja to jednoducho robím tak, že sa s ním rozprávam ako s najlepším kamarátom alebo s rodičom. Večer si lahnem do postele a poviem mu všetko, čo som robila a najprv som si hovorila, že na čomu to budem hovoriť, že však bol tam so mnou, tomu verím, ale jednoducho, keď niekoho milujete, tak mu chcete povedať všetko a on o vás všetko chce vedieť. A týmto sa vlastne ten buduje vzťah tou komunikáciou. Takže sa s ním porozprávam, poviem mu, čo som zažila. Potom už prejdeme aj k tomu, čo ma trápi. Aj čo by som chcela. Bar sa aj niečomu zasmejeme. No a ráno snažím sa teraz stavať skorej, aby som si vždycky začala vlastne ten deň s Bohom. Čítaj vlastne jeho písmo, vždycky sa snažím aspoň pár prikázaní, lebo niektoré kapitoly sú z rána na mne ťažké, ale vždycky čítaj vlastne to slovo a vždycky ma v ňom niečo osloví. A vlastne už potom sa aj cestou do práce odvíja tá komunikácia akože k nemu, tá modlitba, tá vďačnosť k nemu a vlastne vďačnosť je veľmi dôležitá, takže ja momentálne na tom pracujem. A teda vás pozbudzujem všetkých, aby ste si nadviazali s ním vzťah, lebo to je to najlepšie, čo sa vám môže stať. Je to dôležitejšie ako vzťah s hocikým iným. Lebo iba keď budete mať vzťah s ním, tak môžete mať aj vzťah sám so sebou. Vy nikdy nevyliečite seba. Ja som si celú dobu myslela, že vyliečím seba, svoj život a potom môžem ísť k nemu, ale paradoxne to funguje tak, že prídem k nemu a on vylieči mňa za 5 dní. Doslova. Takže super, Paťka. Ďakujem ti za tvoju úprimnosť aj za to, že si našla čas a že si prijala moje pozvanie. A vám, milí diváci, ďakujem takisto za to, že ste s nami až doteraz vydržali a dúfam, že to bolo pre vás povzbudivé a že ste si z toho niečo aj zobrali. Ak sa vám páči tento kanál, kľudne nám môžete zanechať komentár alebo dať like alebo aj odber a budeme sa vidieť znova pri ďalších videách.